Deň vám želám, máme pondelok, 17. február, začína nám 8. týždeň 9. roka, takže sa pôjdeme pozrieť na to, aké posolstva tu majú pre nás archanielské karty vedomia jednoty, ale predtým si povieme niečo o tej osmičke. Osmička, to je vnútorná sila. No, to je sila, ktorá sa skrýva v každom z nás a je to sila, ktorá súvisí s našim aj s našim tretím energetickým centrom, to je solar plexus. A ak budete v pozadí počuť vrtanie, búchanie, tak susedia už asi druhý týždeň niečo opravujú a vždy, keď sa rozhodnem, že idem niečo robiť, tvoriť, tak proste je to tam počuť. Takže nevadí, skúsim hovoriť buď hlasnejšie, alebo to skúste nejako tak ako vypnúť tie vzruchy a sústrediť sa na to len, čo vidíte a počujete. Myslím, môj hlas a obraz. Takže ešte raz k tej vnútornej sile, áno? Alebo k tej sile. Osmička, inak osmička, keď si to tak pozriete, tak ten symbol, to je v podstate, keď ju položíme na ležato, tak je to symbol nekonečná, áno? Takže na to treba pamätať, že tá naša vnútorná sila, ona je svojím spôsobom nekonečná. Hej? Ona sa nestráca, len sa nejakým spôsobom premieňa a potrebuje alebo vyžaduje spoluprácu s našim tretím energetickým centrom, čo je náš solar plexus. Ano? Tam je sídlo našej sebahodnoty, sebaistoty, takého toho driveu, keď ideme do niečoho a chceme sa presadiť alebo ponúknuť, priniesť niečo. No? Súvisí to aj so sebahodnotou, sebavyjadrením, a to, ako vnímame sami seba, ale aj to, ako sami so sebou rozprávame a komunikujeme. Takže o tom, a to je prepojené teda s tou vnútornou silou. Ano? Takže podľa toho, aký vnútorný monológ vedieme sami so sebou, ako si tam my ten vnútorný oheň očisťujeme, kultivujeme, ako sa o neho staráme, ako s ním pracujeme, tak potom takto vyžarujeme aj navonok, ano? Tú vnútornú silu. A tá potom vlastne z nás vyžaruje a buď tam je, alebo tam nie je. No a deviatkový rok, to už myslím si, že v tomto týždni ani netreba opakovať, ale len tam pripomeniem, že ten čas, ktorý si venujeme sami sebe, ten čas, ktorý ja volám, že zdrojujem sa, tak to je niečo, čo nás potom vedie do tej vnútornej síly. No? Takže nezabúdajte na to, že zostávať sem tam v takomto ústraní, stiahnutí sa, nachádzaní času pre seba, tak to môže byť veľmi prospešné aj na to, aby sme kultivovali tú svoju vnútornú silu. No a osmička, deviatka dáva číslo 17, šťastná hviezda. Fúha, tak zase budem musieť prekryť ženušku, aby mi to tu nejako nerobili cenzúru. No, takže hviezda 17, to je ochranná energia. Je to, v podstate sa aj hovorí tomu, že šťastná hviezda, dobre? Čiže tento týždeň by možno mohlo prísť k niečomu, k čomu už tak dlho smerujeme, alebo čo už dlho sledujeme a proste stane sa, nechcem povedať, že nejaký zázrak, ale príde niečo do cesty, čo nám možno priniesie nejaké zvedomenie, nejakú informáciu, niečo, čo nás môže posunúť ďalej. Ale je to pod ochranou, áno? Čiže tento týždeň by sa nám vlastne mali diať len také, by som povedala, príjemné veci. Áno. Áno. Viacej si to tam nejakým spôsobom nežiada a zaujala ma toto svetelná guľa, ktorá vyzerá ako taký ježko, alebo také ozubené, alebo ako to nazvať? No proste, je to niečo, z čoho vyžaruje neskutočné svetlo, ale zároveň z toho idú aj ostne. No, to znamená, že načítam vám, že čo k tomu mám povedať. To bude súvisieť s tou vnútornou silou. No, toto, že proste to je to, čo som hovorila, že nenechať niekoho alebo niečo, to vaše vnútorné svetlo, ktoré máte túto v tej sile,
zhasnúť alebo tlmiť. Máme ho nechať žiariť. Áno, to je to, čo mi tu prichádza. Takže každý z vás, ktorý pozerá toto video, skúste sa zamyslieť nad tým, čím by ste tento týždeň mohli výjsť na svetlo sveta. Čo by ste mohli dať svojmu najbližšiemu okoliu, dať vedieť, že je vo vás skryté a chce to ísť na svetlo sveta. Ja už trošku aj predbieham, lebo pozerám to, čo vyšlo v kartách. Myslím na dole v balíčku. Ešte tam duchovné karty, ale nechcem predbiehať. Takže, a dostaneme sa k tomu. No, takže nenechať tlmiť svoje vnútorné svetlo. Dobre, a ideme na kartičky, lebo tie vás asi zaujímajú najviac. Takže jednotka s týmto okrúhlým kamienkom, čo tam máme, 40 priority. Štvorka je císar, áno, čiže systém, poriadok, mať veci pod kontrolou, mať ten plán, vedieť, kam idem, veci si zistiť možno dopredu. O tom sú priority, o tom bude tento týždeň Archaniel Raziel, áno, takže skúste sa na tento týždeň pozrieť možno aj s ohľadom na samého seba, samú seba, áno. Čo môžete v tento týždeň urobiť pre seba, aby ste posilnili samých seba, áno? Čo môže počkať? A čo naopak treba tento týždeň urobiť na to, aby ste si vstúpili do svojej sily? No, takže odkaz pre vás, to je nejaká rýchla teraz, tento týždeň, alebo tento čas. Ale nemám tam viacej čo povedať. Proste tam je to jasné. Nebudem to omačkovať. Ideme ďalej. Kamienok číslo 2, s týmto, kde ja vidím, že tam je teda anielik s tými rozprestretými krídlami. Takže čo tam máme? 42, Archaniel Jofiel, svetelná rodina. Takže máte, teraz zase využijem túto kartu, takže tí, čo ste si vybrali kartičku číslo 2, máte ísť tento týždeň viacej do seba, pretože v tom stíšení vám budú chodiť informácie, ktoré si viete, ako keby také, ja to hovorím, že stiahnuť, no, že prídu k vám a príde k vám pomoc. Je možné, že vy ste si o tú pomoc žiadali, alebo preto sa máte stíšiť, aby ste to počuli, že tá pomoc ide ku vám z tej svetelnej rodiny. Ano? Vieme, že všetky svetelné bytosti majú svetelnú rodinu, to znamená, že majú svojich sprievodcov, ktorí im pomáhajú na ich ceste duše. Takže nebáť sa teraz o to požiadať. Ak s nimi pracujete, tak skúste s nimi pracovať tento týždeň intenzívnejšie. Ak ste s nimi ešte nenadviazali kontakt, tak toto je tá cesta. No? Stíšiť sa, dostať sa na chvíľočku do toho pustovníka a ono to tam postupne začne prichádzať. Prosím vás len, keď to robíte prvý, druhý krát, netreba, alebo nejakým spôsobom nerobiť si tam nejaké nádeje alebo očakávania, že hneď na prvý raz, druhý, tretí vám niečo príde alebo sa vám niečo zjaví. Áno, môže sa, ale je to tréning. To je tak, ako hovorím, aj pri meditácii. Všetko vyžaduje trénovanie, všetko vyžaduje váš nejaký čas, vaše zapojenie, vaše takú tú vôľu niečo urobiť a zmeniť vo svojom živote. Takže aj to dostávanie sa do pustovníka je o tréningu, o sebakontrole, o tom, aby sme vedeli uvoľniť to telo, vedeli uvoľniť mysel, no, a aby nám v podstate začali sme pekne pracovať na tej jemnohmotnej úrovni. A tí, čo ste si vybrali kartičku číslo 2, tak so vašimi sprievodcami, s vašou svetelnou rodinou. No a ideme na ten kamienok číslo 3, to je také srdiečko, ktoré som dostala. Ja som hovorila v tej úputávke, že pred týždňom, ale to už sú 2 týždne. Takže Tatiane, ďakujem krásne za srdiečko. Dneska tu je pri kartičke číslo 3 a tá nám vychádza Archaniel Rafael liečenie. Krásna zelená energia, 7, hej, ešte dokonca posun. To znamená, že tí, čo ste si vybrali túto kartu, potrebujete tento týždeň sa posunúť v zmysle riešenia svojho zdravia. Preliečiť tam niečo. A to zdravie vieme, že je nielen fyzické, ale aj mentálne, ano, emocionálne, energetické. Ano. Čiže na viacerých úrovniach treba sa pozrieť, či už cez čakrálny systém, tam sa to veľmi pekne dá. Ja mám na to krásnu takú vizualizáciu, kde viete krásne zistiť, že ktoré energetické centrum pokrývkáva, kde máme v tele energetické blokády. Na lekciách jogy to mojich klientov učím, ako si takéto veci vyhľadať, alebo tieto body v sebe vyhľadať a ako s nimi pracovať. Takže tento týždeň výzva pre vás trojky. No, zase
viacej sa venovať sebe, svojmu zdraviu a nezabúdať na to, že to zdravie nie je len to fyzické, ale aj to duševné, hej, mentálne, emocionálne a energetické. No, takže tu je odkaz pre vás. Kľudne pracovať s tou zelenou energiou Archaniela Rafaela, to je liečivá energia, prípadne si tam pridávať ešte biele liečivé svetlo. Neviem, niekto z vás to potreboval počuť. No a na konci balíčku sme mali tie duchovné dary. Takže vraciam sa teda späť tuto k tej hviezde, no, kde som hovorila o tom, že, ja ju musím fakt tak si prekryť, kde som hovorila o tom, že nenechať tlmiť to svoje svetlo, hej, a to súvisí s tými duchovnými darmi. Že teraz mnohí z vás začnú objavovať, hej, najmä keď ste prešli nejakým procesom premeny, vnútornej premeny, a začínate objavovať, že v sebe už je to nejako inak vo vás poskladané a objavujú sa určité duchovné dary. Tak nenechať ich tlmiť. Áno, nenechať ich tlmiť krásne, ich nechať vyniesť na svetlo sveta a začať ich používať. Používať ich, pretože len tým, že ich budete používať, ich dokážete zošľachtevať, vycibrovať, vybrusovať. Áno? No a ešte som chcela povedať, že tie duchovné dary objavíte vtedy, keď sa stíšite. Áno? Že vtedy prichádzajú tiež určité vnemy alebo naciťovania, kedy zistujeme, že nám bolo niečo dopriaté, čo sa týka tých duchovných darov. Takže cesta je cestu transformáciu alebo tú vnútornú premenu, ale samozrejme práca na sebe, používanie tých darov, ale samozrejme každý, kto pracuje s tými duchovnými darmi, hlavne na tej energetickej úrovni, jemnohmotnej úrovni, vie, že potrebuje viacej času tráviť sám so sebou. Ja to potvrdzujem, áno. Ja som si kedysi nevedela predstaviť byť sama so sebou, dneska to vyhľadávam, doslova to vyhľadávam, áno. S tým, že mám veľký energetický výdaj, čo sa týka lekcií jogy, meditácií, energetického coachingu. Je to práca s energiou, hlavne teda s energiou, vibráciami. Takže ja tiež potrebujem veľa času tráviť sama so sebou, aby som vlastne zase sa nazdrajovala. A takisto to súvisí s tými duchovnými dármi. No, čiže zase na to, aby som s nimi dokázala pracovať, napríklad aj tu vám prinášala tieto posolstva, takisto potrebujem trávivať čas sama so sebou, pretože to ma zdrojuje. A skúste to aj vy, vyskúšajte to, odporúčam. Naozaj veľa odporúčam a ja to volám, že počúvam ticho. Vtedy je naozaj všetko úplne vypnuté, okrem tých susedov, ktorí dneska, ale ja to chápem, že potrebujú niečo urobiť, takže tak. Dobre, tak vám želám a ešte krásny, úspešný týždeň. A ešte by som chcela vás na záver pozvať, tých, ktorí ste tuto okolie Zálesie, Malinovo, Ivánka pri Dunaji. V piatok budem robiť zase relaxačný večer, takže ak máte chuť a čas prísť trošičku zrelaxovať. Mnohí sa ma aj pýtate, že aký je rozdiel medzi meditačným a relaxačným. Na relaxačnom večeri len relaxujeme. Tam je naozaj že výživa pre telo, dušu a mysel a nevyžaduje to žiadne nejaké špeciálne schopnosti, zručnosti alebo nejaké nastavenie. Len ochotnú takú tú vôľu prísť, urobiť niečo pre seba, oddychnúť si po tom pracovnom týždni alebo po nejakom náročnom období a prednášam tam alebo prevádzam tých klientov relaxačnými dýchovými technikami. V meditačnom večeri tam už to vyžaduje určitý stupeň, nechcem povedať, že rozvoja, ale takého naladenia na to, že chcete pracovať cez meditácie. Ja tam prevádzam klientov vedenými meditáciami. Takže taký je rozdiel medzi jedným a druhým večerom. Takže tento piatok 21. Harmonický domov Zálesie o 18. ste srdečne pozývaní tí, ktorých vás to nejako ťahá a láka, že by ste chceli urobiť niečo pre seba. Majte sa krásne, nádherný týždeň, úspešný týždeň, nech sa vám darí. Namaste.